Kniha Žalmov, 58. kapitola a verše 1 až 11. Hovoríte vy, kniežatá, spravodlivo? Súdite spravodlivo synovia človeka? Nie, páchate zlo vo svojom srdci a zvažujete násilie svojich rúk na zemi. Bezbožníci sú prefíkaní už od matkynho lona, blúdia hneď po narodení a hovoria lži. Ich jed je ako jed zmije. Hoci sú zaklínači šikovní, sú ako hluchý had, ktorý si zapcháva uši, aby nepočul zvuk ich hlasu. Zlom im čeluste, Bože, a zlom tesáky mladých levov, Hospodine. Pominú ako roztečená voda, natiahne svoje šípy a rozptýlia sa. Budú ako rozstavený slimák a ako odpad, ktorý nevidel slnko. On dá variť tvoje hrnce, či už surové alebo varené, skôr ako sa trnie rozpáli. Spravodliví to uvidia a budú sa radovať, keď bude potrestaný, budú si umývať nohy v krvi bezbožných. Preto ľudia uznajú, že spravodliví majú odmenu a že existuje Boh, ktorý súdi svet. Kniha Žalmov, 58. kapitola a verše 1 až 11. Ak by ste chceli okúsiť lásku Pána Ježiša Krista, prosíme vás v mene Kristovom, zmierte sa s Bohom. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Mesiáš mal trpieť a tretieho dňa vstať z mŕtvych a v jeho mene sa malo všetkým národom hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Teraz je milý čas, teraz je deň spásy. Páni, čo mám robiť, aby som bol spasený? Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty i tvoja domácnosť. Ak svojimi ústami vyznáš, že Ježiš je Pán a svojim srdcom veríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Čínte pokánie a nech sa každý z vás dá pokrstiť v mene Ježiša Krista na odpustenie hriechov a dostanete dar Ducha Svätého. V nikom inom niet spasenia, lebo niet iného mena pod nebom daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Je jeden Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Jedinému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi, nech je sláva, česť, vláda a moc teraz i na veky. Vďaka a amen. Agapao echo je svedectvá prekračujúce hranice,